čo vylamujete dvere? Pretože my tu bývame, na rozdiel od vás. No, takže... Ruky za chrbát. Ale čo, zbláznili ste sa? Poďme, poďme. Zbytočné, keď si zbytočný odpor, nie. Ste zatknutí za vniknutie do cudzieho priestoru a všetko, čo od tohto momentu poviete, bude použité proti vám. Nechaj to byť. Okamžite, ale okamžite ma, pustite sa. Som váš nový farár. Nový farár, čo iné môže povedať, keď sa hlával na faru, nie? Som Valér Dušička. Rímsko-katolický kňaz. A odnes som farárom v Krivom. Pardon. Bože, to je tvoje. Dobre, ale farár, tak prečo ste takto? Lebo som bol v sprche. To vážne? Áno. Aj my farári sa sprchujeme, predstavte si. Lebo blažení sú tí, ktorí nie len čistým duchom, ale aj čistou telesnou schránkou udržiavať sa. Čo? Ráčia. Milujem žalmy. Wow, to bolo krásne. Wow. Tak, dobre, no, tak... Vítajte u nás. U vás? Hej. Áno, my sme vaši noví spolubývajúci. Prečo dvaja policajti bývajú na fare? No, tak... Lebo... Tak ale ono to má aj výhody. Okay. Zase. Vás ochraníme. No? A pred čím? Pred vlámačmi? Ja aj tie dvere samozrejme opravíme. No. Šimon Kováč, okresný riaditeľ PZ. Kapitán Julius Boban, šéf PZ Krive. Teším. Tu už tak. Zajaca sme chytili za vajcia, vyšurovali sme mu noru. No, a takto si tu veselo žijeme.